Prosím pani riaditeľko, pána námestníka, aby vám povedali nejaké možno väčšie podrobnosti. Ja na tomto mieste sa chcem predovšetkým poďakovať celému tímu lekárov, sestier, ošetrovateľov, všetkých zdravotníkov, ktorí celý večer, celú noc bojovali o život predsedu vlády a ten stav sa im podarilo v tejto chvíli stabilizovať. Bohužiaľ, ten stav je naozaj naďalej veľmi vážny práve pre komplikovanosť tých zranení, ale všetci chceme pevne veriť v to, že sa nám tú situáciu podarí zvládnuť. Ešte raz obrovská vďaka všetkým zdravotníkom tu v Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici, pretože podali extrémny výkon a im za to veľmi ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň prajem. Pán premiér bol v popoludňajších hodinách prevezený leteckou záchrannou službou na urgent Rooseveltovej nemocnice, kde bol základne ošetrený, bolo mu spravené CT vyšetrenie a následne bol transportovaný na operačný sál, kde prebehol 5-hodinový operačný výkon, na ktorom participovali 2 operačné tímy, chirurgický a traumatologický. Pacient mal mnohopočetné strelné poranenia, ktorých následky vlastne budú smerovať k jeho regenerácii. Toho času je jeho stav stabilizovaný, avšak je naozaj veľmi vážny, preto bude vlastne zabezpečený na jednotke intenzívnej starostlivosti vlastne na áre Rooseveltovej nemocnice, kde sa o neho bude starať celý tým lekárov, ktorý bude potrebovať. Takže my chceme povedať, že veľmi pekne ďakujeme za váš záujem, ale chceli by sme vás zároveň aj požiadať o rešpektovanie jeho súkromia. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy a páni, ja vás chcem ešte poprosiť, pretože rozumiem záujmu o všetky informácie. V tejto chvíli však vás chceme zdvorilo požiadať o to, aby ste umožnili a nevytvárali nátlak na zdravotný personál tu v nemocnici a umožnili im poskytovať starostlivosť nie len predsedovi vlády, ale aj ostatným pacientom, pretože ten život v nemocnici musí bežať v normálnych koľajách a my vás budeme priebežne informovať o vývoji stavu. Odchádzam teraz práve do Bratislavy, kde je zvolaná mimoriadna bezpečnostná rada spolu s mimoriadnym zasadnutím vlády, po ktorom vás takisto budeme podrobne informovať o všetkom tom, čo sa stalo, aké sú nové informácie a čo môžeme podať ďalej. Len chcem vás ešte raz poprosiť, aby sme dali dostatočný priestor našim lekárom, aby mohli si plne vykonávať svoju prácu. Takže toto je na túto chvíľu všetko a ďalšie informácie vám budeme podávať z Bratislavy. Veľmi pekne ďakujem.